V Lidli pracujem už 7 rokov, je to blízko môjho domova, chodím pešo do práce, som v dobrej kondícii aj vďaka tomu, že pracujem v Lidli. Pracujem v tíme, kde není autoritatívne vedenie. Volám sa Saša a ja sa starám o našich Lidl Plus zákazníkov, aby vedeli o všetkých našich super akciách a ponukách. Mať stabilitu v práci pre mňa znamená, že sa nemusím báť, čo so mnou bude, keď prídem ráno do roboty, pretože viem, že ma tam čakajú super ľudia. Moja práca je teraz taká, že prídem domov a nemám žiadne starosti. Nenosím si robotu domov. Som úplne spokojný, vyrovnaný, kľudný, bez stresu. Poviem to jedným slovom, stabilita. Volám sa Katarína, mám 10-ročného syna a 7-ročnú dcéru. V Lidli sa mi oplatí pracovať preto, že mi výjdu v ústrety a viem sa potom postarať o svoje deti. Takže Lidl je istota. Za tých 6 rokov, čo som tu, vždy som sa vedel oprieť o Lidl. Sa môžem plne venovať svojej práci, nemusím sa stresovať inými okolnostiami. Doma mám tiež potom pokoj s rodinou. Stabilita v práci pre mňa znamená veľmi veľa, nakoľko som matka a musím byť zodpovedná. Preto som v tejto spoločnosti aj tak dlho. Práca v Lidli sa oplatí.